presta, lebo ide riadne. Roku pána 1836 sa niekoľko študentov na čele s Ľudovítom Štúrom ako predsedom školskej spoločnosti vybralo na vychádzku na hrad Devý. Terajšej vlasti. Dávno to bolo, viac než 1000 rokov odvtedy. Bola to krajina veľká, ľudnatá krajina našich otcov zvaná Veľká Morava, tiahnúca Poľskom, Českom a Slieskom. Vládli tu kniežatá a králi. Letopisy ako prvého uvádzajú kráľa Mojmíra v roku 816. Ja, Jozef Hurba, si volím meno Miloslav, čo znamená milujúci slávu. Ja, Alkoš Kultety, si volím meno Horislav, a to znamená oslavujúci les. Ja, Benjamín Červenák, si volím meno Pravoslav, čo znamená pravoslávu. Úvodnú dramatizáciu štúrovského obdobia naštudovala členka miestnej organizácie Matice Slovenskej Janka Brigantová spolu s členmi Mestského mládežníckeho parlamentu Miškou Lehockou, Kristínkou Zimanovou, Martinom Štefankou, Miriam Forgáčovou a Jurkom Šturekom. Vážené dámy, vážení páni, milí hostia, Matica Slovenská je jednota milovníkov národa a života slovenského. Jej cieľom je v členoch slovenského národa mravnú a omnú vzdelanosť budiť, rozširovať a utvrdzovať, slovenskú literatúru a krásne umenia pestovať a podporovať a tým i hmotný dobrobyt slovenského národa napomáhať a na jeho zvelebení pracovať. V úvodných slovách ste určite spoznali najvýznamnejšieho predstaviteľa slovenského národného života Ľudovíta Štúra, ktorý bol vedúcou osobnosťou slovenského národného obrodenia v polovici 19. storočia, kodifikátorom slovenského spisovného jazyka, založeného na stredoslovenských nárečiach, jedného z vedúcich účastníkov slovenského povstania v rokoch 1848 až 1849 a poslanca uhorského snemu za slobodné kráľovské mesto Zvolen. Miestneho odboru udelil grof Ľudovíta Štúra pamätný list Rolandovi Hanusovi, členovi od roku 1990, Pavlovi Kucharíkovi, členovi od roku 1990, Sidónii Kucharíkovej, členke od roku 1990, Jari Matirelovej, členke od roku 1990. Roko, ďakujeme veľmi pekne za tvoju prácu a za tvoje podnety pre našu maticu. Budem sa snažiť aj ďalej. Ďakujeme veľmi pekne za tých mnoho podnetov našej matici a želáme veľa zdravia. Thank you.
prejdeme k oceňovaniu ďalšiemu, a to oceňovaniu diplomov Matice miestnej organizácie. Miestny odbor Matice Slovenskej Žarnovica udelil za prácu v miestnom odbore diplom Zlatici Gondkovej, Magdaléne Gulašovej, inžinierovi Jozefovi Husárovi CSC, magisterke Márii Husárovej, Ľudmile Chmolovej, Bibiane Muhovej, Helene Pomekáčovej, Emílii Rajnohovej, Jolane Tencerovej a Lídii Zamšaninovej. Miestneho odboru Matice Slovenskej, Krajská rada Matice Slovenskej Bystrobystrického kraja pri príležitosti 20. výročia narodenia Ľudovíta Štúra udelila za dlhoročnú činnosť pri naplňaní programu Matice Slovenskej pamätný list, a to magisterke Márii Cajzelovej. Beceriane Štefankovej, ktorá sa ospravedlnila a za trvalú podporu matičnej činnosti mestu Žarnovica. Poprosím menované, ako aj pána primátora, aby si ocenenie prišli prevziať. Ocenenia sú podpísané predsedom Matice Slovenskej inžinierom Marianom Tkáčom. Slovenskej udelila Matica Slovenská pri príležitosti 20. výročia narodenia Ľudovíta Štúra pamätný list predsedu Matice Slovenskej, podpísaný jej predsedom inžinierom Marianom Tkáčom PHD, Alžbete Jobovej a Marte Staňovej pri príležitosti životného jubilea a za dlhoročnú činnosť pri naplňaní programu Matice Slovenskej. Na návrh predsedu Matice Slovenskej udelila Matica Slovenská medailu predsedu Matice Slovenskej pani Irme Dankovej za dlhoročnú činnosť pri naplňaní programu Matice Slovenskej. Poprosím menované, aby si ocenenia prišli prevziať pred pódium, a rovnako poprosím aj pani Irmu Dankovú. Pani Jobová sa ospravedlnila, v súčasnosti je mimo územia Slovenskej republiky. Thank you.
Spevácka skupina Prameň tento rok tiež oslavuje jedno krásne výročie. Od jej založenia prešlo 15 rokov. Tých 15 rokov je za to dosť a zažili sme všeličo. Siahame tým našim začiatkom do roku 2001, október, kedy sme vystupovali prvýkrát v Banskej Bystrici. No a bola to prvá krajská prehliadka speváckych zborov seniorov. Odtedy sa nám darilo postupne a nedá mi nespomenúť tie začiatky až celkom začiatočné, pretože keď sme chceli niečo stvoriť, tak bolo treba ľudí, bolo treba chuť, bolo treba aj obetovať niečo. Robíte to srdcom, no to je to najdôležitejšie. Tak ďakujem vám za pozornosť, ja už ďalej nebudem rozvádzať. Všetci nás poznáte a mám za to, že vidíte, ako sme žili. A nebyť Martušky, že sa uchopila potom po odchode Katrinku, tak hádam, aby sme neboli mohli ďalej byť. Tak Martuška, tebe ešte raz samostatne, extrovne, z celého srdca ďakujeme. A to je nové CD práve tejto našej speváckej skupiny Prameň, tak, ktorá sa volá po nedaleko Hrona. Poprosím krstných rodičov pána primátora Kamila Danku a pani viceprimátorku inžinieru Alenu Kazimírovú, aby prišli na pódium. A čím iným by sa mohlo krstiť v Žarnovici, keď nie tekvičnými semienkami? Ďalších rokov, aby sme ešte mohli počúvať a baviť sa na budúciach veste. Ďakujem. Tak, ja by som chcel zaželať tomu CDčku skutočne, aby splnilo a prinieslo možno aj pre tie ďalšie generácie niečo z toho kultúrneho dedičstva, pretože ja chcem poďakovať všetkým, ktorí takéto CD-čka vydávajú. Ja chcem menovite poďakovať, ja neviem, či je tu pán Anton Budinský niekde. Nie. To je tiež človek, ktorý sa podielal na takýchto CD-čkách po celom kraji, pretože myslím si, že pre tie naše ďalšie generácie dôležité zachovať to naše kultúrne dedičstvo. Pretože národ, ktorý nepozná svoju kultúru, jednoducho neexistuje. Ja všetkým týmto ďakujem našim pramenáčkám, pánovi Budinskému a všetkým takýmto podobným ľuďom po celom Slovensku. Ja si ešte dovolím, že obvykle sa používa na krstenie šampanské a tým, ktoré to venujem, tak im niečo zostane, tak by sme im celé nechali, keďže sme použili tie tekvičné jadierka. Dovolím mi poďakovať našim predstaviteľom mesta za pokrstenie tohoto nášho výtvoru a naozaj zabudla som aj ja poďakovať v tom, ale bola reč o Prameni, takže pán Budinský s nami veľmi nemá. Ale nebyť jeho vytrvalosti a úžemnatosti tým, že tak naliehal, aby sa to urobilo. Takže aj mesto sa zľutovalo a prispelo nejakou korunou, to znamená, že nikdy by toto sa nebolo narodilo. Takže patrí mu poďakovanie.